Tak si to predstav, ten chlapík ma mlátil a v tom sa ho vyplašil. Hej? To ako? Proste sa zlákol, že ma zabil. A vieš čo, radšej zapnem rádio. No a na záver športových správ si len v rýchlosti poviem výsledky NHL, takže 4-3, 2-3, 4-1, 2-5. To by bolo zatiaľ všetko, teraz si pustíme pesničku Hlavo proti múru od kapely Vier. Prosím vás, kde sú tu toalety? Tam vzadu. Aha, díky. Kámo, aspoň raz zbaliť takú ženskú. No, základ je v tom, že používaš celé slova a nie Dobre. Šachod za ňou, sa je prihovor, nemáš čo strátiť. OK, kámo, neposer to. Proste sa je len prihovor. Dobre? Čo je poviem? Čo, ako sa máš? Blbosť. Máš nádherné oči. Drbe ti. Už ide. Dobre, kámo, nezabudni. Hlavne celé slova. Jasné? Ahoj. Srala si?